Laco Novomeský nie je iba postava z učebníc literatúry. Novomeského odkaz je prítomný v našej každodennej realite. Môžeme ho vidieť vždy, keď sa prejdeme okolo Slovenskej národnej galérie, Slovenskej filharmónie, Vysokej školy muzických umení či Vysokej školy výtvarných umení. Nebyť jeho malej poznámky rovný s rovným, dnes by možno neexistovala ani súčasná Slovenská republika a nebyť jeho slobodomyselnej iniciatívy v literárnych a výtvarných vodách, neetablovali by sa možno ani tak skoro modernistické avantgardné prúdy. Napokon išlo aj o predsedu Matice slovenskej, ktorý bojoval o jej zachovanie v hektickom povojnovom období, keď hrozilo jej úplné zrušenie a ktorý vytvoril pôdu pre svojho následovníka Vladimíra Mináča. Sám svätý za dedinou, v nej však nevítaný. To si ty. To si ty. Tieto slová z básne národného umelca Ladislava Novomeského sú vyrité na kenotafe Vladimíra Klementisa a akoby symbolicky odkazovali na celú generáciu davistov, ktorí sa slovami Deány Jakubiskovej a Petra Jaroša v slovenských dejinách dvakrát stratili. Raz v hektických a fanatizmom poznačených rokoch 50., keď ich krivo obvinili vo vykonštruovaných procesoch s tzv. Buržoáznymi nacionalistami a druhýkrát po roku 1989, odkedy je zaznávané a bagatelizované ich silné sociálno-kritické myslenie. Slovensko má osobnosti, ktoré sa zapísali do dejín zlatými písmenami, no zostávajú neprávom zabudnuté a nedocenené. Príbeh slovenských dejín 20. storočia, do ktorých zasiahol v medzivojnovom období vznik moderného časopisu DAV, ktorý sa výrazne zasadil za modernizáciu slovenskej literárnej kultúry a etablovanie nových umeleckých smerov, písali jeho členovia, ktorí sa označovali ako davisti. Výrazné slovo medzi davistami mal slovenský politik, povereník pre školstvo a osvetu, básnik, redaktor, novinár, publicista, predseda Matice slovenskej a Spolku slovenských spisovateľov Ladislav Novomeský. Prvý nadstranícky kongres slovenských spisovateľov v Trenčianskych Tepliciach, ilegálna Slovenská národná rada, Vianočná dohoda, Slovenské národné povstanie, Košický vládny program, kruté 50. roky 20. storočia, ale aj etablovanie Československej federácie. Pri všetkých týchto dejinných udalostiach mal Laco Novomeský výrazné slovo. Dozrela už doba na objektívne posúdenie jeho osobnosti? Možno sa tak stane vtedy, keď slovami Novomeského až sa zas budú básne čítať a v ľuďoch ľudí poznáš zas. Narodil som sa v Budapešti, kde otec bol krajčírským majstrom a mal dielničku doma a takú domácku výrobu a pracoval pre všeobecné firmy, kde dodával svoje vesty, ktoré som i sám lifruvával vše, ale to až neskoršie, však ver. V Pešti som prežil prvú svetovú vojnu, protivojnové demonštrácie robotníctva v roku 1917, pád kráľovstva, revolúciu Károlyho a v marci 1919 nastolenie vlády rád, blokádu, hlad, slávny májový nástup prívržencov komúny, potom vojnu s Československom i prvý pokus o kontrarevolúciu v pešťanských uliciach. Novomeský sa narodil 27. decembra 1904 v Budapešti do rodiny krajčíra Samuela Novomeského a pôrodnej asistentky Irmy Príkopové. Rodičia sa presťahovali do Budapešti zo Senice. V Budapešti sa narodil a začal chodiť do školy. V rokoch 1914 až 1919 študoval na miestnom gymnáziu. Medzitým v roku 1918 pracoval aj v muničnej továrni v Čepeli a už ako mladý protestoval proti vláde a ťažkej sociálnej situácii robotníkov. S Budapešťou mal však zlé skúsenosti. Po roku 1919 sa rodina Novomeských presťahovala naspäť do Senice. Pobyt v revolučnej Budapešti ho výrazne ovplyvnil. Tam prvýkrát na vlastnej koži zažil, čo znamená sociálna revolta. V štúdiu následne pokračoval už v Senici a na učiteľskom ústave v Modre, kde v roku 1923 zmaturoval. Tu začína čítať slovenských klasikov ako Kukučína, Vajanského, ale objavuje aj modernú literatúru Roya, Kraska, Šaldu, Neumana či Volkera. V tomto období sa začína profilovať ako bojovník za sociálne práva. Neskôr začal pôsobiť ako učiteľ v Bratislave a zároveň sa ako externý poslucháč zapísal na Filozofickú fakultu Univerzity Komenského,
kde ho zaujala literárna a politická činnosť. Publikoval v časopisoch Vatra, Svojeť, Nový rod či Spartakus, ktorého reedícia vyšla symbolicky roku 1975 v Matici slovenskej. Rok 1924 bol pre Novomestského kľúčový. Redigoval časopis Mladé Slovensko a cez Eduarda Urksa nadviazal kontakty na voľné združenie študentov socialistov zo Slovenska. V decembri 1924 stál 20-ročný Novomestský pri vzniku modernistického fenoménu DAO, časopisu, ktorý svojou unikátnou typografiou formoval celú slovenskú modernu tak po ideovej, ako aj estetickej stránke aj vďaka vlajkovým výtvarníkom slovenskej moderny Galandovi a Fulovi. V roku 1925 zanechal štúdium aj učiteľstvo. Odišiel do Ostravy, kde sa stal redaktorom novín Pravda. Tu sa stretáva s reálnymi problémami dedinčanov a robotníkov, ktorých poznanie neskôr využije aj pri realizovaní svojej politiky. Za svoje články bol dokonca trestaný výsluchmi, pokutami, trestnými oznámeniami, cenzúrou, ničením nákladov či výhrážkami. Práve tieto praktiky prvorepublikovej cenzúry Novomestského utvrdili vo svojom presvedčení. Bavíme sa totiž o období, keď v priebehu 2 desaťročí prebehlo vyše 900 štrajkov, ktorých sa zúčastnilo 270 000 robotníkov. V roku 1927 vydal debutovú zbierku Nedeľa ilustrovanú Mikulášom Galandom, ktorá doslova zmenila chápanie slovenskej modernej poézie. V roku 1929 pôsobil Novomestský v Prahe. Praha ho formovala smerom k modernizmu, tu sa zblížil s avantgardnými prúdmi a napokon ešte viac pochopil nevyhnutnosť riešenia slovenskej sociálnej otázky. Následne prichádza hospodárska kríza a mimoriadne silno Novomestského zasiahnu tragické udalosti v Košútoch, kedy došlo k streľbe do štrajkujúcich robotníkov. DAO týmto udalostiam venoval celé číslo a informoval o tom aj svetovú verejnosť. V roku 1932 sa Novomestský oženil s Karlou Marešovou. V roku 1934 sa zúčastnil prvého zjazdu sovietských spisovateľov v Moskve spolu s Nezvalom a Jilemnickým. Možno práve to Novomestského inšpirovalo zorganizovať vôbec prvý slovenský kongres spisovateľov, ktorý nadpoliticky a nadkonfesionálne spojil celú slovenskú spisovateľskú inteligenciu v Trenčianskych Tepliciach roku 1936. Kongresu sa zúčastnil aj Rudolf Dillong, Emil Boleslav Lukáč, Valentín Beniak, Ján Poničan, Milo Urban či Ivan Horvát. Novomestský sa ako reportér zúčastnil aj španielskej občianskej vojny a kongresu v Paríži. O týchto udalostiach publikoval reportáže v Slovenských zvestiach a Slovenských pohľadoch. Mladý rebel, ktorý bol v opozícii voči prvej Československej republike, ktorú kritizoval najmä zo stránky sociálnej, sa len o niekoľko rokov neskôr stal jedným z hlavných kultúrnych činiteľov povojnového Československa. Novomestský, ktorý v rannom detstve zažil revolučné pohyby v Budapešti, nachádza v novovzniknutom Československu rovnaké protirečenia. Nezamestnanosť, sociálnu nerovnosť, neistotu a vizionársky predpovedal vzostup fašizmu, ktorého hrozby sa naplno prejavovali po tzv. Mníchovskej zrade. Jasnozrivá predvídavosť mladého Novomestského znie temer neuveriteľne a prorocky. Vedel vtedy dávno, keď mnohí ešte ani netušili, on už napísal v roku 1931. To, čo demokracia Briandov, Vanderveldov, Müllerov a Benešov ustrojili pri zelených ženevských stoloch a v zbrojovkách Európy, použijú na frontoch poslednej imperialistickej vojny fašizmy Hitlerov. Vyhnúť sa im nemožno, to je hrozné, tragické poznanie. Napriek tomu sa Novomestský pokúšal urobiť nemožné. Pokúšal sa odvrátiť onen najprekliatejší historický úsek. Bol všade tam, kde sa bojovalo proti fašizmu. Bol jeden z prvých a predných v Európe. Zúfale vykrikoval nevidiacim a hluchým, ľuďom príliš ponoreným do vlastných bied a trápení. Preboha, veď to nie je maškaráda. To je skutočný mor a skutočná smrť. Ak sa o ňom povedalo a písalo niečo inšie a povedalo sa niečo inšie, tak to bola len krátkodychá a nehanebná lož. Tento mäkký človek bol až krutý k sebe, pokiaľ išlo o zásady.
Nie preto, že uveril, ale preto, že poznal. Sme hrdí na básnika i politika a novinára a na Slováka, ktorý prerastol v boji proti fašizmu hranice Slovenska i Československa. To je svetovosť skutočnej osobnosti. Novomeský sa roku 1943 stal hlavnou tvárou tzv. Vianočnej dohody, ktorá spojila demokratické a socialistické sily v rámci odboja proti fašizmu. Vianočná dohoda bol dokument podpísaný v Bratislave pred Vianocami roku 1943, na základe ktorého vznikla v tej dobe ilegálna Slovenská národná rada. Po vypuknutí Slovenského národného povstania v auguste 1944 Slovenská národná rada vyšla z ilegality a začala pôsobiť na povstaleckom území. Novomeský bol jedným z popredných organizátorov Slovenského národného povstania. Po vojne Novomeský participoval na košickom vládnom programe vo funkcii povereníka pre školstvo a osvetu a budoval kultúrne inštitúcie, predovšetkým Slovenskú národnú galériu a Slovenskú filharmóniu. Za 5 rokov sa mu podarilo vybudovať celý rad kultúrnych a vzdelávacích inštitúcií. Novomeský sa aktivizoval v Matici slovenskej a Spolku slovenských spisovateľov. V rokoch 1945 až 1950 pôsobil ako predseda Matice slovenskej. Novomeský po boku tajomníka Alexandra Hirnera rozvíjal matičnú vedeckú činnosť, na ktorú presadil v tom čase 3,6 milióna korún, čo bol dvojnásobok, ktorý mala Akadémia vied. Rozvíjali sa vydavateľská činnosť, vedecké odbory a za 5 rokov pribudlo do Matice 26 000 nových členov a celkový počet presiahol 100 000. K tomu všetkému pôsobilo na území Slovenska 1125 miestnych odborov. Už v roku 1951 ho ako predsedu Slovenskej akadémie vied a umení zatknú a stane sa politickým väzňom, buržoáznym nacionalistom. Nasledujú kruté výsluchy, mučenie, bitky a Novomeský sa priznáva aj k úplným nezmyslom. Neskôr je prepustený a odstavený do památníku národního písemníctví v Prahe, kde pracoval do roku 1962 s tým, že mal zákaz vycestovať na Slovensko. V roku 1963 ho plne rehabilitovali a presťahoval sa do Bratislavy. Po dlhých rokoch vyhnanstva sa v 60. rokoch vracia. Znova ako predseda Matice slovenskej a rovno so spoluväzňom tiež davistom Danielom Okálim, ktorý sa stáva podpredsedom. Stalo sa tak v roku 1968 na valnom zhromaždení Matice slovenskej v Martine, kde prehlásil tieto vizionárske slová, ktoré akoby s jasnozrivosťou smerovali do dnešnej doby. Premýšľam, ktorej inej udalosti v pohnutých dejinách Matice slovenskej by som mal prirovnať dnešné jej obnovujúce sa valné zhromaždenie. Veď za tých vyše 100 rokov od Mojzesovsko-Kuzmániovskej prísahy neznamenala matičná história pokojný, rovnomerný a ničím nenarušený tok. Pretože tak, ako samotné dejiny národa spestrujú zarmúcujúce nižiny, zápasy o ich prekonávanie a svetlé výhľady do budúcnosti, aj tie matičné dejiny sú vlastne len ich verným odzrkadlením. Najpriliehavejšie sa mi vidí prirovnanie tejto chvíle tej pred 49 rokmi, keď sa tiež v takýto augustový deň schádzal nadšený národ v tomto meste, ktorý ešte Hviezdoslav pobádal, nech valne dnu na valné sa valí zhromaždenie. August 1968 vstúpi do učebníc národnej histórie. Otvorené aj skryté útoky proti existencii Matice slovenskej vždy boli útokmi proti celému slovenskému národu. Obnovenie jej činnosti je veľkou rehabilitáciou myšlienok, ktoré stoja na čele posledných 120 rokov národnej histórie. V roku 1970 vychádzajú kompletne všetky jeho texty, aj básnické dielo s výnimkou textov 60. rokov. Tie sú publikované až po roku 1989 s príznačným názvom Splátka veľkého dlhu. Zomiera ničený chorobou 4. septembra 1976 v Bratislave ako čestný predseda Matice slovenskej. Smrť je len nenávratno. Iba zabudnutie je koniec človeka. Po jeho smrti bol vyhlásený štátny smútok a jeho štátny pohreb odvysielala televízia. Bol spopolnený a jeho urna je umiestnená na cintoríne Bratislava Lamač. V roku 1984 bolo v Senici otvorené múzeum Ladislava Novomeského pri príležitosti jeho nedožitých 80. narodenín. Pred múzeum sa nachádza bronzová socha Laca Novomeského v nadživotnej veľkosti. Jej autorom je slovenský sochár Ján Kulich. V roku 2003 však budova stratila charakter múzea.
Zostala v nej vo vstupných priestoroch len expozícia venovaná osobnosti Laca Novomeského. Je to skutočný slovenský národný hrdina. To on sa vydal s neuveriteľne nevinným srdcom cez hnijúce močiare ľudskej bolesti, utrpenia a nespravodlivosti. Vydal sa na cestu, aby nám priblížil budúcnosť. Lebo ani našu súčasnosť, ani našu budúcnosť, ani slovenskú poéziu a kultúru si nemožno predstaviť bez Ladislava Novomeského. Laco Novomeský mal bez ohľadu na svoje politické postoje a názory výrazné zásluhy na poli slovenskej kultúry, umenia, literatúry, ale aj kultúrnej politiky, keďže bol to práve on, kto stál pri zrode väčšiny významných slovenských kultúrnych a vzdelávacích inštitúcií, a preto nastal čas, aby mu slovenská verejnosť v roku 2024, teda presne 120 rokov po jeho narodení, splatila aspoň časť dlhu.